Tak príjemný dobrý večer. Dovolte, aby som vás všetkých privítal na dnešnej verejnej diskusii v rámci série diskusií o kultúre a meste, ktorá má spoločný názov Kuba Talks. Vysvetlím, čo znamená skratka Kuba. Je to skratka platformy s plným menom Kultúrna Bratislava, ktorá združuje približne 50 nezávislých umeleckých a kultúrnych organizácií operujúcich v Bratislave alebo v Bratislavskom kraji. Je to taká otvorená platforma nezávislých profesionálov, ktorí pôsobia v oblasti živej kultúry a ktorí majú záujem na kultúrnom rozvoji mesta. Dnešnou našou témou, alebo témou dnešnej verejnej diskusie, nazvali sme ju kultúrne granty v Bratislavskom kraji, ale budeme sa špecificky zaoberať grantovou politikou alebo novou grantovou schémou Bratislavského samosprávneho kraja. Preto mi dovolte, aby som privítal našich dnešných hostí. Som rád, že prijali pozvanie. Zuzana Šajgalíková, dobrý večer. Dobrý večer. Je riaditeľkou odboru kultúry a cestovného ruchu Bratislavského samosprávneho kraja a jej kolega Rastislav Šenkyrík je vedúcim oddelenia kultúry Bratislavského samosprávneho kraja. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Chceme sa baviť, a to, čo sme avizovali aj v pozvánke na dnešné stretnutie, chceme diskutovať o tom, ako funguje nový nástroj na podporu kultúry a umenia v Bratislavskom kraji, o tej novej dotačnej schéme na podporu kultúry Bratislavského samosprávneho kraja, ale samozrejme, že tento nástroj nevisí niekde vo vzduchoprázdne, ale vznikol ako súčasť novej stratégie rozvoja kultúry, ktorú pripravili títo dvaja ľudia a ktorá vstúpila do platnosti schválením zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja, tuším, v júni tohto roku, 26. júna tohto roku. A moja prvá otázka teda súvisí s tým, čo vlastne bolo impulzom konečne po rokoch vytvoriť takúto stratégiu kultúry Bratislavského samosprávneho kraja, odkiaľ ten impuls prišiel, čo bolo tou motiváciou. Zuzana a Rasťo, ako chcete. Takže zo samotnej povahy veci, z toho, ako funguje samospráva na Slovensku, vyplýva, že všetky oblasti, ktoré samospráva riadi a kontroluje, sa riadia na základe strategických materiálov, ktoré je samospráva povinná vypracovať a na ich základe, ako schvália poslanci, ten daný materiál sa potom riadiť. V prípade kultúry bola niekoľko rokov taká situácia, že strategický materiál neexistoval. Neviem presne z hlavy, koľko rokov tá situácia trvala. Od vzniku ŽUP neexistoval samostatný materiál. Bol len taký prvotný materiál, keď vznikla ŽUPA v roku 2002 a bola to nejaká koncepcia podpory kultúry, športu, mládeže a školstva, ktorá skončila v roku 2006, myslím, a odvtedy nemal Bratislavský samosprávny kraj žiaden špecializovaný koncepčný materiál. Áno, takže vlastne v tejto situácii, ktorú teraz opísal Rastislav Šenkyrík, som nastúpila ja na odbor ako riaditeľka 1. apríla 2016, najprv na tretinový úväzok. Takže bolo zrejmé, že jednou z tých najdôležitejších úloh v tom úvode bude takýto koncepčný materiál vytvoriť, pedantne zoponovať a dúfať, že ho poslanci schvália, čo sa aj podarilo. Takže, ako sme spomínali, 26. júna materiál schválený bol. Jeho spracovateľmi sme my dvaja, ako tu pred vami sedíme. A usilovali sme sa v ňom zadefinovať to, čo z nášho pohľadu sú najdôležitejšie body optimalizácie kultúry v našom kraji, pričom teda netajíme sa tým, že tým najdôležitejším krokom pre rozvoj našej kultúry, ktorý je zakotvený v stratégii, bolo z nášho pohľadu práve zavedenie mechanizmu dotačného, čiže vytvoriť nejakú platformu súťažného financovania pre subjekty pôsobiace v kultúrnom dianí v našom regióne, pričom sme dbali teda o to, aby tých prostriedkov, ktoré na tú kultúru budú takýmto spôsobom vyčlenené, bolo čo najviac. Aby to teda nebol iba nejaký príjemne vyzerajúci kozmetický koncepčný moment, ale aby naozaj sa implementáciou tejto dotačnej schémy to kultúrne dianie mohlo rozvinúť zmysluplne a výrazne. Takže dúfajme, že sa nám aspoň nejaký krok k tomu podarilo uskutočniť. Ja by som dve také veci, že
aby to nevyznelo, že sme si porozumeli dvaja ľudia, sadli, namočili pero, utreli uznojené čielko a naklovali stratégiu. Tak to bolo zo začiatku. Hej, hej. Bolo to zaujímavé, že ja som si vlastne oprášil moje názory a myšlienky vyše 30-ročné, ktoré sa formovali v čase, keď som pociťoval nejakú opozíciu voči režimu, ktorý kedysi bol. A mňa príjemne prekvapilo, že mladý človek, formovaný už novou dobou, nezávislý intelektuál, ktorý je z prostredia kultúry, je dramaturgička divadelná, a ktorý komunikuje so svetom, keď sme sa začali o tom baviť, tak ja som odpadával, lebo tie naše názory a tie princípy, ktoré sme tam chceli dostať, sa prekryli. Čiže nič nové pod slnkom. To je jedna vec a pre mňa také príjemné, že asi to, čo má hlavu a petu, má furt hlavu a petu. A druhá vec, že zároveň, keď sme to formulovali, keď sme to precizovali, tak sme začali hľadať aj nejakých kamarátov zvonku, z nezávislej sféry a boli to práve Kubáci alebo ľudia z A4, ktorí spolu s ďalšími, na ktorých nás kontaktovali aj z akademickej obce, nám pomohli v niektorých formuláciách, v hľadaní argumentov a podobne. Takže aj keď tú kostru, tú podstatu sme nahodili spolu, bola výsledkom aj týchto konzultácií, aby to nevyzeralo tak nejak, že duo genius. Tam má Bohdan na to ďalšie otázky, tak som nechcela predbiehať. Dobre, tak jasné, Rastio nemal možnosť čítať otázky, takže on už chce odpovedať na všetko dopredu, ale to je v poriadku. Ja som ten Brontosaurus pred 30 rokov, ja nemám doma ani počítač, ani internet. Ja som práve chcel povedať jednu takú dôležitú vec, ktorá súvisí vôbec celkovým tým rámcom toho, o čom sa vedie taký súčasný širší diskurs, súvisiaci s rozvojom alebo s potrebou tvorenia kultúrnych politík alebo stratégií, ktoré samozrejme obnáša určitý typ plánovania. A toto je nejaká samostatná disciplína, ktorá je hodne komunikovaná smerom od EÚ dole. Vníma sa to tak, že proste mesta by mali prevziať tento typ zodpovednosti a dokonca existuje veľa názorov, z ktorých mnohé sú skutočne relevantné, ktoré artikulujú takú pointu, že vlastne kultúra ako vo svojom širšom aj užšom rámci dokonca môže prispieť k rozvoju alebo udržateľnosti miest. A práve tá moja otázka, ktorú už raz tu častočne zodpovedal, súvisí s tým, že ako teda prebiehal ten proces tvorby stratégie, s kým tá stratégia bola konzultovaná a aké boli tieto rámce, keďže ak teda hovoríme o potrebe nejakého plánovania, tak často je artikulovaná požiadavka na to, aby to plánovanie bolo čo najviac participatívne, aby do neho boli zainteresovaní alebo zainteresované čo najširšie spektrum rôznorodých aktérov, ktorí sú tvorcami kultúry alebo umenia a samozrejme častokrát je potrebné zainteresovať aj tých ľudí, ktorí sú prijímateľmi. Čiže tá moja otázka, ktorú teraz chcem formulovať, súvisí práve s týmto. Čiže aký bol ten proces, s kým tá stratégia bola konzultovaná, ako vznikala? Asi teda vieme, že nebol to nejaký taký ten plnoformátový, dlhodobý plánovací proces, ale sa to udialo pomerne rýchlo. Áno, ten vznik tej stratégie, tak ako myslím, že by to asi malo aj po správnosti byť, začal analýzou. Analýzou toho súčasného stavu a prostredia bratislavskej župy, to, koľko prostriedkov vynakladá na kultúru, aké kultúrne subjekty sa na jej území realizujú a vyvíjajú svoju činnosť a tak ďalej. A prišli sme k pomerne zaujímavým zisteniam, že v bratislavskom kraji je na kultúru percentuálne voči celkovému rozpočtu župy vynakladaný najmenší objem finančných prostriedkov, že bratislavská župa zriaďuje najmenší počet kultúrnych zariadení a že vytvára najmenší počet pracovných miest pre ľudí pracujúcich v kultúre, čo je dané tým, že zvyšné slovenské župy zriaďujú naozaj relatívne oveľa viac kultúrnych zariadení, to je akože samozrejme, že to je o tom. A plus, navyše, sme si uvedomili isté špecifikum bratislavského kraja, keďže sa na jeho území nachádza hlavné mesto a preto tá kultúrne dianie na bratislavskej župe je najbohatšie, najštrukturovanejšie, najšpecifickejšie a tak ďalej. Takže dať dohromady vlastne prístup
ku ktorému nás zavezuje to, že Bratislavská župa nie je len hlavné mesto, ale aj Záhorie, Podunajsko, Malokarpatsko, čiže isté subregióny, ktoré sa na území nachádzajú a majú svoje potreby a svoju kultúrnu, nejakú svoju kultúrnu základňu, ktorá ale je vo svojej povahe dosť významne odlišná od kultúrneho diania v hlavnom meste. Takže usilovali sme sa toto dostať do nejakej rovnováhy, čo nebola ľahká úloha. Ale teda toto je tá analytická časť, kde sme si uvedomili, že je veľmi dôležité v tom dotačnom systéme minimálne tým, že v ňom bude relatívne veľký objem finančných prostriedkov, zvýšiť ten pomer rozpočtu kraja voči rozpočtu vynakladanému na kultúru. Myslím si, že to je veľmi dôležité a k dotačnému systému neskôr. Hej, ja ešte by som nadviazal, že naozaj v Bratislave je veľmi neštandardná situácia, alebo všade inde vo svete tie hlavné mestá krajín sú ako keby samostatné kantony, alebo samostatné Bundeslandy, alebo hejtmanstva, alebo župy, mede v Maďarsku a podobne. V Bratislave sa nám to tak prekrýva, čo je možno aj na škodu Bratislavy. Na druhej strane je väčší potenciál naozaj v Bratislavi, lebo je tu aj tá metropolitná kultúra, ten presah na zahraničie a podobne. To vyplynulo z tej analýzy. A ešte z tej analýzy vyplynula jedna vec. Už ten názov odboru, ktorý zdedila Zuzana Šajgalíková, vypovedá za všetko. Odbor cestovného ruchu a kultúry. Kultúra tam je na poslednom mieste. Keby bolo medzi tým ešte školstvo, mládež, ja neviem, šport a ja neviem čo všetko, tak tá kultúra by bola na konci. Paradoxne, zákon 302 z roku 2001, na základe ktorého vzniklo toto nové územnosprávne členenie a vyššie územné celky, dal župám alebo tým vúdskám, vyšším územným celkom, originálne kompetencie v oblasti kultúry. V oblasti cestovného ruchu nemá žiadnu originálnu kompetenciu. Tam má len nejak podporovať. Čiže paradoxne, bolo to postavené na hlavu a to, čo sme sa snažili urobiť, bola snaha dať tomu hlavu a petu, že keďže nám to aj zákon ukladá a potom ďalšie zákony aj prenesené kompetencie, že dať to do tohto garde. A samozrejme, to je to podstatné, čo povedala Zuzana, to stále ešte hovorím k tej analytickej časti, že tým nástrojom bola nejaká dotačná schéma a to je vlastne leitmotív toho, čo sme sa pokúsili stvoriť. A ešte nejaké princípy do nej dostať, ale k tomu sa asi dostaneme ďalej v diskusii. Áno, však poďme pekne po poriadku, no tak dostaneme sa k tej dotačnej schéme. Ja som avizoval, že ona teda nevisí vo vzduchoprázdne a že niečo vám tie analýzy, ktoré ste realizovali, ukázali. To, čo vám ukázali, ste už čiastočne artikulovali, áno, tak máte tam 7 tých subjektov, ktoré ste zdedili, ktoré akože zriaďujete. To sú tie vaše subjekty, medzi ne patrí napríklad Divadlo Arena, Divadlo Ludus, Bratislavské bábkové divadlo, Astorka, Malokarpatská knižnica v Pezinku, Malokarpatské osvetové stredisko v Modre a Malokarpatské múzeum v Pezinku. No, čiže týchto sedem akoby entít vy zriaďujete. Tak trošku to vzniklo tak paradoxne, že ste to proste dostali akoby v rámci decentralizácie do Vienka. Teraz hovorím, vy ste to dostali do Krajského národného výboru, či Krajského úradu, či jak sa to volalo. No a tá situácia Bratislava, ako už hovorila Zuzana, je oveľa viacej štruktúrovaná. Bratislava je hlavné mesto krajiny, sú tu kultúrne subjekty, umelecké subjekty naozaj zriaďované priamo štátom, ako povedzme príklady Slovenské národné divadlo, Slovenská národná galéria, Slovenské národné múzeum. Potom sú tu ďalšie subjekty, ktoré sú povedzme zriaďované mestom. A potom je tu veľká, pomerne heterogénna skupina, ktorú môžeme nazvať takým pomenovaním ako nezávislá kultúrna scéna, ktorá tiež akoby má samozrejme nejaký kultúrny a umelecký výtlak, ale zároveň je pravdepodobne v najnevýhodnejšom postavení voči tým akoby subjektom, ktoré sú zriaďované. A toto tá analýza akoby nejakým spôsobom ukázala. Plus navyše je tu teda kultúrne dianie v regióne. Čiže áno, neprofesionálna kultúra, ktorá sa deje na ploche celého regiónu. Áno, aby som teda nestával kultúru iba do tých elitných nejakých poschodí vo forme tých najimanentnejších prejavov v podobe umenia, ale samozrejme kultúra je naozaj oveľa širší rámec. Dobre, čiže tá analytická časť vám povedala, aký je ten stav. On je
pomerne neutešený, ale tak je taký, aký ho máte k dispozícii, taký, aký ste ho získali. Ešte stále mi tam absentuje trochu tá odpoveď na otázku, že ako teda prebiehal ten konzultačný proces, lebo ja to trošku viem, pretože som bol do toho zainteresovaný, ale možno pre našich tu prítomných divákov by ste mohli teda povedať, že s kým všetkým ste konzultovali tú prípravu, kto vám dával k tomu nejaké pripomienky, ako toto vlastne prebiehalo, tento rámec. Áno, vlastne ja som to začala tú odpoveď na túto otázku, on som ju zabudla dokončiť, že vzhľadom na to, na tú zložitú štruktúru toho kultúrneho prostredia v celom kraji bolo nevyhnutné konzultovať stratégiu nielen s nezriadovanou kultúrou a so subjektmi nezriadovanej kultúry, ktoré sa artikulujú v ostatnom čase prostredníctvom platformy Kuba. Takže áno, toto bol jeden z najdôležitejších partnerov na konzultáciu práve pre oblasť podľa nás finančne podvýživenej nezriadovanej kultúry. Ale keďže máme zodpovednosť za dianie v celom kraji, museli sme stratégiu konzultovať aj v území, takže s primátormi a starostmi nášho kraja, aby našli v nej odpovede aj na svoje vlastné otázky, ako miestnu kultúru ďalej podporovať a ako ju rozvíjať. A plus samozrejme sme konzultovali stratégiu s hlavným mestom Bratislava. Ak som na niekoho zabudla, prosím, povedzte, pán Šejky. Samozrejme, s našimi tými takzvanými kultúrnymi zariadeniami, všetkými siedmimi, ktoré zriaďujeme, a kontaktovali sme, a teraz aby som to správne vyslovil, Inštitút pre kultúru a spoločnosť, Magda Vaša. Inštitút kultúrnej politiky. Áno, kultúrnej politiky. Hnacím motorom je tam pani Magda Vašariala v Pistoriho paláci. Tam sme si potelefonovali, ale k nejakej relevantnej spätnej väzbe žiaľ nestihlo. Musím povedať, že sme boli aj v dosť časovom strese, pretože ak sme na tento rok chceli získať nejaké peniaze, muselo to schváliť júnové zastupiteľstvo. To len na vysvetlenie, že určite sme úplne štandardne nevyčerpali všetky možnosti komunikácie, ešte možno akademická obec, a tam musíme spomenúť pani doktorku Mrvovú z Filozofickej fakulty, myslím, z katedry kulturológie, ktorá nám... A samozrejme poslancov BSK na čele s predsedom kultúrnej komisie Ladislavom Snopkom a s ďalšími poslancami, ktorí o to prejavili veľký záujem, a teda my sme ich iniciatívne kontaktovali, ale to už bol ten posledný krok, aby navrhované opatrenia boli prijaté zastupiteľstvom BSK. Dobre. No, a teraz znova trošku ešte k tej analýze. Čiže tá analýza vám niečo ukázala a vy ste v tej stratégii teda stanovovali nejaké programové priority. A to súvisí s mojou ďalšou otázkou. Čo teda sú tie programové piliere tej aktuálnej stratégie, ktorá má trvať 5 rokov? Jedna z tých odpovedí sa ponúka jednoduchá, to je to zriadenie dotačnej schémy, ale čo sú teda tie kľúčové, akoby nosné programové idei, ktoré sú v tej stratégii obsiahnuté? Na čom tá stratégia teda stojí? Tá stratégia má jednu základnú myšlienku, ešte skôr, ako sa dostanem tým konkrétnostiam, aj preto, že sme sa ocitli v situácii, že kraj nemal žiadny strategický materiál, aj preto, že sme nadobudli pocit, a myslím, že oprávnený, že je veľký rozpor medzi deklarovaným záujmom o podporu kultúry a jej skutočnou podporou, tak sme si za leitmotív celej stratégie zvolili motto Bez kultúry nie sme a snažili sme sa všetkým zúčastneným, najmä poslancom, upriamiť ich pozornosť na to, že kultúra v širšom slova zmysle je synonymom slova civilizácia a že etika, morálka a kultúra sú spojené nádoby, lebo sme presvedčení o tom, že to tak je. Nedávno som počula jeden veľmi zaujímavý rozhlasový rozhovor s Lacom Keratom, kde práve poukazoval na to, že sa vytráca morálka spoločnosti aj preto, že sa prestávajú čítať knihy a tak ďalej, určite viete, o čom hovorím, takže to nemusím rozvíjať. Takže toto by bol nejaký filozofický základ tej stratégie a zvolili sme niekoľko takých strategických oblastí, respektíve opatrení, ktorým sme sa chceli venovať v tých 5 rokoch, ktoré máme k dispozícii. Samozrejme, základom je otvorený a efektívny systém financovania kultúry prostredníctvom súťažného financovania, dotačná schéma, to je jasné. Ďalšia veľká výzva, pred ktorou stojíme, myslíme si, že to bude veľmi ťažké, ale skúsime to, je optimalizovať aj tú kultúrnu infraštruktúru, ktorú sme zdedili, teda prehodnotiť alebo
nanovo zhodnotiť finančné prostriedky vynakladané na nami zriadované kultúrne zariadenia, na efektívnosť ich fungovania, na nejaký systém odmeňovania riaditeľov a tak ďalej, aby sme možno upratali prístup k financovaniu zriadovaných inštitúcií v tom zmysle, že buď teda naozaj im dávame peniaze iba na prevádzku a nech súťažia o prostriedky na realizáciu umeleckých projektov, alebo teda to nastaviť nejako inak, ale chceme na to prísť aj prostredníctvom auditov, diskusí a tak ďalej a hľadať to optimálne riešenie. Ďalej nás zaujíma ako samostatná téma obnova kultúrneho dedičstva. Je to veľmi zložitá, veľmi veľká téma. Myslím si, že toto bude asi jedna z najťažších vecí, ktoré sme si predsavzali, pretože predsa len obnova kultúrnych pamiatok je finančne nesmierne náročná vec a iba s prostriedkou župy zrejme nikdy nebude možné ju celkom na 100% realizovať. Takže tam komunikovať s možnosťami, ktoré ponúka Európska únia so zapojením štátu a mesta a tak ďalej a tak ďalej. Ďalej samozrejme rozvoj samotnej tvorby ako takej, v prvom rade teda cez dotačnú schému a potom sieťovanie kultúry v širšom význame v zmysle napojenia na školstvo, to je samostatné opatrenie, samostatný strategický pilier. Myslím si, že to je veľmi dôležité prepojenie praxe a vzdelávania a vôbec vnímať kultúru ako nástroj na edukáciu spoločnosti. A poslednou takým balíkom nejakých myšlienok je vnímať kultúru ako nástroj sociálnej inklúzie. Už sme začali komunikovať aj s tretím sektorom v zmysle zapojenia znevýhodnených skupín občanov, respektíve ľudí zo sociálne slabších vrstiev nejakým spôsobom do kultúry, či už iba minimálne v zmysle tom, že budú mať nejaký zvýhodnený prístup na kultúrne podujatia v našom kraji, alebo ešte tú celú spoluprácu projektovo rozšíriť na workshopy, vzdelávanie a tak ďalej, množstvo aktivít. Takže takto by sme to vnímali. Je to takých 5 okruhov. Ak som niečo zabudla, prosím, pán Šenkivík, povedzte. Ja ešte možno jednu takú vec, že to, čo sa nám podarilo možno dostať aj do hlav tých komunálnych alebo tých samosprávnych politikov, je trošku ten novší pohľad na kultúru, že to nie je nejaká čierna diera, v ktorej miznú peniaze a že sú relevantné štúdie, ktoré dokazujú, že to je samostatný a veľmi produktívny ekonomický sektor, ktorý či už priamo alebo nepriamo generuje aj ekonomicky kvantifikovateľné hodnoty, že dokonca však tých štatistík a tých štúdií je strašne veľa. Nechcem odbočovať, proste, ale posunuli sme tento pohľad, čiže nie je to niečo stratové. A ešte možno jedna vec, čo tam treba spomenúť, že hlavne sme upriamili pozornosť na to, že treba poskytnúť nejakú pomoc vo forme Bohdanová formulácia obľúbená tej predlženej ruky distribúcie peňazí pre tých, ktorí tvoria tú kultúru, ktorí tvoria to umenie. Čiže tie peniaze by sa mali dostať tam, kde kultúra vzniká, kde vzniká to jej jadro, lebo ešte k tej analýze zistili sme, že asi, ja neviem, 99% peňazí zhltnuté marginálne výdavky, prevádzkové kúrenie, odvody, neviem čo, a nejaké necelé percento ide na tvorbu umeleckú napríklad ako takú, čiže tie štatistiky sú skresľujúce. No a toto sa ocitlo v tej filozofii a tak to bolo nastavené. A vlastne od toho sa odviala aj tá dotačná schéma, kde sme sa možno mali aj posunúť. My sme chceli úplne samostatnú dotačnú schému, ktorá bude fungovať na princípe nezávislého odborného rozhodovania. Náš prvý návrh bol taký, že vznikne nejaká Rada Bratislavského samosprávneho kraja pre kultúru a umenie, nejakí ďalší hodnotitelia, aby teda bola nejaká diskusia odborná pre hodnotenie projektov a že z toho vzídu tie odporúčania a na základe odborného rozhodnutia a odporúčania budú pridelované peniaze bez zásahu politickej moci. No lenže samozrejme tá dnešná doba je taká, že tie atavizmy sú veľmi silné a neradi sa politici tej politickej moci zdávajú, tak to, čo vzniklo, je taký kompromis, že máme tú radu, ale musí to schváliť dotačná komisia zastupiteľstva a tie tzv. Veľké dotácie na 2500 aj zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja. A to bola celkom veselá dráma, ako sa to vyvíjalo. Dobre, no tak tam sú všelijaké akoby pikantérie okolo toho. Dostaneme sa aj k tomu,
Každopádne teda, dobre, tak nešli sme in medias res, ideme teraz trošku ako tak lineárne, tak vieme, že áno, jedným z tých nástrojov, ktoré pomenovala novovzniknúvšia stratégia, v júni schválená zastupiteľstvom, myslím, že nikto nebol proti. Dvaja sa zdržali, čo je obrovský úspech. Dychovka k tomu vyhrávala niekde vo vestibule. Roztrhania plúc. Áno. A teraz, tá dotačná schéma, ktorá je čisto určená pre podporu kultúry a umenia, je úplne nový nástroj. Nič také doteraz nefungovalo nielen v podmienkách Bratislavského samosprávneho kraja, ale v Bratislave vôbec, ani na úrovni magistrátu, ani jednotlivých mestských častí. Poznáme také tie zmiešané grantové schémy, nebudem ich tu teraz vymenúvať. Toto je proste úplne nový nástroj. Vy, keď ste ho vykreovali, tak ste okrem iného v ňom artikulovali, alebo takto, v stratégii priamo formulujete potrebu aj vyrovnávania tých príležitostí v prospech tej nezriadovanej alebo nezávislej kultúrnej scény, ktorým tá dotačná schéma by mala byť prostriedkom, áno, k prístupu k financiám, čo je akoby obrovská zmena pomenovaná. A povedzme si teda aj to, že už ste dokonca aj vyhlásili prvú výzvu, ešte v auguste, už ste dokonca v júli, už dokonca teda boli udelené aj prvé granty v celkovej výške okolo 400 000 eur. Čiže akoby ten proces teraz sa akože rozbehol sa veľmi silne. Ale stále teda tá otázka, niekoľko otázok je v tom pre mňa schovaných. Čo si teda od prevádzky tohto nového nástroja pre rozvoj kultúry v Bratislavskom samosprávnom kraji sľubujete? A ako máme rozumieť tomu takému určitému rozporu, keď na jednej strane v stratégii v niektorých jej častiach priamo pomenúvate tú znevýhodnenosť tej nezávislej kultúrnej scény voči zriaďovaným inštitúciám a na druhej strane priamo už v schéme je formulované, že nezávislá scéna by mala dostať pri najmenšom 40% podielu z toho. Čiže aký, nie je v tom náhodou rozpor a teda ako máme tomuto rozumieť, keď v tej stratégii samotnej popísané to nevyvážené postavenie akoby takto tej zriaďovanej a nezriaďovanej kultúrnej scény. Je tam to slovo najmenej. A to slovo najmenej nám umožnilo zachovať nejaký ako keby pocit, že nezabúdame na mestá a obce a na ich kultúrne dianie, ktoré je takmer výhradne viazané na, ako na subjekt je viazané na mesto alebo obec, tým pádom je ako keby automaticky zriaďovanou kultúrou, ale zároveň realita tej prvej výzvy, ktorá bola vyhlásená v júli, v ktorej bolo 400 000 eur, vyčerpaných bolo 400 000 eur, ukázala, že ten naozajstný pomer toho, ako sa to čerpalo, je viac než 80-20 v prospech nezriaďovanej kultúry. Áno, lebo viete, keď tam dáte to najmenej, tak vás to ako keby nezaväzuje k tomu, že to musíte úplne presne dodržať. Takže bol to pre nás priestor na to, aby sme ukázali, čo to prostredie vygeneruje. Akú kvalitu projektov v oblasti nezriadovanej kultúry, akú kvalitu projektov v oblasti kultúry, ktorá je zriadovaná mestami a obcami. A dokonca samozrejme mohli sa tam vyskytnúť aj inštitúcie zriadované štátom. Jediný, kto je absolútne vynechaný z možnosti vstúpiť do dotačnej schémy, sú subjekty zriadované župou, čiže našich 7 kultúrnych zariadení. Tí tú možnosť nemajú. Ale naozaj tá realita ukázala, že prostredie generuje projekty najvyššej kvality práve v oblasti nezriaďovanej kultúry a na základe toho boli aj tie prostriedky vyčlenené. Dobre. Ja ešte by som povedal k tomu, ako fungovala tá rada, ako to bolo nastavené, to ako bola ešte nastavená výzva, dobre, ale vo vzťahu k tomuto dobre, kľúču. Prepáč, Rastio, ja to ešte len predbehnem, že teda možno by som mohli povedať, že teda ten systém predĺženej ruky napokon predsa existuje. Existuje čosi ako expertný orgán, ako poradný orgán župana. To je tá rada pre kultúru a umenie. Presne toto som chcel povedať, že župan menoval radu Bratislavského samosprávneho kraja pre kultúru a umenie, ktorá kopíruje tých 9 oblastí, ako je kultúrne dedičstvo, audiovizuálne umenie, literatúra, hudba a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň menoval ďalších 9 hodnotiteľov, aby zase to nebola one-man show v tých jednotlivých oblastiach. A
My sme vlastne od tej rady chceli a myslím, že takto vykonali aj podľa najlepšieho svojho vedomia a svedomia, že rozhodovala kvalita. Že my sme akékoľvek percentuálne schémy, najmenej, najviac dali bokom, že mali úplne voľnú ruku a inštrukciu v tom, nevstupovali do toho politici, nevstupovali do toho rozhodovania úradníci, rozhodli podľa svojho svedomia na princípe kvality. Takže v tom ich rozhodovaní po ten moment, po ten ich primárny návrh, to naozaj išlo takto hladko. My sme nechceli urobiť ani to, že by sme pre tých jednotlivých 9 oblastí podpory, ktoré sme navrhli, ako spomínal pán Šenkirik, od ochrany kultúrneho dedičstva až po medziodborové kultúrne aktivity, nechceli sme urobiť chlieviky, že koľko má ktorá oblasť peňazí, pretože sme práve preto, že je to poprvýkrát, naozaj sme chceli počkať na to, ako sa to prostredie správa autenticky samé od seba, pretože keby sme niekde dali viacej, možno že by tam prišlo menej kvalitných projektov, čiže nechceli sme nejako zaviazať nikoho k ničomu a takisto to aj v tých percentuálnych podieloch sme to ponechali takto otvorené, aby sme sa vlastne naučili z tejto prvej výzvy, že čo ten Bratislavský kraj sám od seba spontánne generuje ako kultúrne dianie. Čo bolo veľmi zaujímavé, lebo na rokovaní rady sme boli prítomní, jedna kolega je tajomníkom, čiže zapisovateľom a my sme nejaký ten administratívny servis robili. Tá rada dospela ku konsenzu, že ako rozdeliť tie peniaze, lebo samozrejme žiadosti bolo, žiadatelia 5-krát viac peňazí, ako bolo k dispozícii. Že určite objednávka na tú grantovú schému, ako by v tom prostredí existovala však? Podľa mňa definitívne áno, ináč by nebol ten výsledok taký. Jasne. A vzhľadom na ten chvat 15.7. cez prázdniny, keď sú ľudia na dovolenky, na dovolenkách sme narýchlo vyhlásili grantovú schému s uzávierkou do 7. augusta. A 3 týždne bola otvorená áno, výzva. A napriek tomu vzniklo naozaj kopec kvalitných projektov a 20. augusta vlastne sme to uzatvárali. Áno, teda uzatvárali rada, sme hodnotenie rady, áno. Vy ste trošku rozbili takú tú, taký ten rámec, ktorý tu existuje. Pekne to nazvala Zuzana Tkáčiková, ktorá robila podobnú diskusiu, že jeseň grantová pieseň. Áno. Vy ste to v lete vyhlásili ste novú výzvu a napriek tomu teda ten záujem o finančnú podporu 5-krát prevýšil možnosti tej schémy. Áno, celkovo takže prišli projekty za, celkovo žiadali žiadatelia 1 800 000 eur a mali sme k dispozícii 400 000. Mm-hmm. Takže to bol ten previs. 1 850 000 Tak. 233 tých projektov bolo. No, dobre. Ale stále ste ešte nepovedali, kto je teda v tej rade, v tej akoby v tom nezávislom expertnom orgáne a aký je štatút tej rady, aká je charakteristika toho orgánu. Áno, prepáčte, ja by som ešte spovedala vec, ktorú som zabudla. V rámci toho, ako sme nechceli vlastne ani určovať tie finančné prostriedky viazané na tie oblasti podpory, tak sme sa, to bolo myslím veľmi ťažké, usilovali aj nezaviazať členov rady k tomu, aby dbali na proporcionalitu v rámci celého regiónu. Toto je politicky veľmi, veľmi náročný, tenký ľad, ktorý naozaj to myslím, že je veľmi fajn, že to prešlo tak, ako to prešlo, pretože predsa len tí volení zástupcovia v zastupiteľstve BSK samozrejme celkom prirodzene vždy sledujú záujmy svojho subregiónu, ale podarilo sa nám to vybalansovať tak, že v každom regióne sa ocitlo veľké množstvo kvalitných projektov a tým pádom bol každý uspokojený bez toho na to, aby sa to na to nejakým spôsobom dbalo. A my by sme boli ochotní na zastupiteľstve bojovať aj za to, keby niektorý subregión bol ako keby vygeneroval menšie množstvo kvalitných projektov, tak by sme tých poslancov sa usilovali presvedčiť o tom, že to je bohužiaľ odraz skutkového stavu veci. No a k tej rade, nech sa páči. Nie, ja len chcem povedať, že ukázalo sa, že ani nebolo treba to umelo, čo fungovalo na župe, vždy to bola otázka politických dohovor, tretina Záhorie, tretina Senecko, tretina Malokarpatská oblasť a úzkostlivo sa to striehlo. Zrazu to sa spontánne ukázalo, že ten región v každom tom svojom kúte je schopný vygenerovať niečo, čo obstojí v tej otvorenej súťaži. S menšími či väčšími rozdielmi, ale s menšími, áno, väčšími rozdielmi, ale viac menej relatívne proporcionálne to dopadlo, čo ma ukľudnilo, lebo presne na tom to mohlo skrachovať, na tom pocite krivdy a takzvanej nespravodlivosti v tej politickej duši nejakej. Tak ale ono to je naozaj citlivá vec, pretože toto je čosi,
To je oblasť, kedy hovoríme o prístupe ku kultúre, ak teda hovoríme čisto o kvalite, a to je zložitejšia téma, hlavne keď hovoríme o verejných prostriedkoch, tí by mali zabezpečiť aj určitý prístup ku kultúre, aj nejaký vyváženejší, ale v poriadku, ja toto nespochybňujem. To bude pre nás najťažšia téma do budúcnosti, toto cítime, toto je naozaj veľmi, veľmi náročná otázka. Ja sa ešte pri tom pristavím, lebo... Rastio, ale ešte ty sa už pri tom nepristavuj, lebo ja chcem, aby ste povedali teda ľuďom, že kto je v tej rade, dobre, akým spôsobom funguje štatút rady a čo, ako môžete verifikovať tú nezávislosť, tak povedať nezávislosť tých ľudí, ktorá je deklarovaná. Radu sme zostavovali na základe akejsi dôvery, ktorá v nás bola vložená. Tu na tomto mieste si dovolím spomenúť, že bez podpory župana Bratislavského kraja by nič z toho, čo sme vymysleli, nebolo možné. On naozaj v momente, keď sme tie myšlienky nejako formulovali, sa rozhodol sa za ne naozaj veľmi mimoriadnym spôsobom postaviť. Nás to samých strašne prekvapilo. Takže on nám v tomto hrozne pomohol aj pri komunikácii s poslancami. No a keďže sme dostali túto dôveru, tak sme sa rozhodli podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia a v konzultácii so všetkými tými, o ktorých sme hovorili, že sme s nimi konzultovali stratégiu, zostaviť radu. Radu BSK pre kultúru a umenie, ktorá mala mať 9 členov, tak aby bola pokrytá každá oblasť podpory, ktorú sme chceli vyhlásiť vo výzve. Myslíme si, a úprimne si myslíme, že sme vybrali osobnosti, ktorých sa spája absolútna odbornosť s istou mierou medializácie, čo si myslíme, že je naozaj na mieste a že je to vhodné, a s totálnou bezúhodnosťou a veľmi takým ako keby úprimným občianským postojom. A môžem povedať, že za kultúrne dedičstvo je členkou rady profesorka inžinierka architektka Henrieta Moravčíková, za ľudové umenie profesorka Zuzana Beňušková zo Slovenskej akadémie vied, za pamäťové inštitúcie a aktivity doktor Maroš Borský, riaditeľ Židovského komunitného múzea, za divadlo je to režisér Rastislav Balek, najnovšie znova držiteľ ceny Dosky za najlepšiu inscenáciu sezóny, za audiovizuálne umenie dokumentarista Peter Kerekeš, o ktorom si myslím, že naozaj slovenskú kinematografiu reprezentuje intenzívne aj na medzinárodnom poli, za literatúru spisovateľ Michal Hvorecký, ktorý sa stal aj riadnou voľbou predsedom rady, za výtvarné umenie doktorka Lucia Gregorová-Stach, teoretička a historička umenia zo Slovenskej národnej galérie. Za hudbu pán Adrian Reiter, muzikológ z veľmi slávnej rodiny, syn Ľudovita Reitera. A medziodborové kultúrne aktivity zastrešil filozof a kurátor Fedor Blaščák. A možno by sme aj tých hodnotiteľov mali uviesť, lebo odviedli fantastickú robotu. Áno, pri každej oblasti sme k výroku člena rady vyžiadali a aj získali výrok nezávislého hodnotiteľa. Navzájom sme spriemerovali tieto dve hodnotenia a potom rada v diskusii rozhodovala o tom, teda, aký finálny počet bodov a akú sumu odporúča prideliť ktorému projektu. Takže hodnotiteľmi boli za kultúrne dedičstvo doktorka Zuzana Zvárová, zástupkyňa riaditeľa Mestského ústavu ochrany pamiatok Bratislava, za ľudové umenie pani magisterka Eva Ševčíková, etnologička z Úľuvu, je tu dnes medzi nami. Sme veľmi radi. Za pamäťové inštitúcie magisterka Nina Lalíková, vedúca oddelenia reštaurovania Historického múzea Slovenského národného múzea. Za divadlo Dáša Čiripová, divadelná kritička a dramaturgička, šéfredaktorka časopisu Kód, ktorý vydáva Divadelný ústav. Za audiovizuálne umenie filmová scenáristka, kritička a poetka Mária Ferenčuhová, zároveň redaktorka časopisu Kinoikon. Za literatúru to bola doktorka Ingrid Hrubaničová, jazykovedkynia z jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra, členka divadla Skrat, takže naozaj veľmi všestranná osobnosť. Za výtvarné umenie pani magisterka Mária Ríšková, kurátorka, vedúca oddelenia zbierok Slovenského múzea dizajnu. A tam sme mali dvoch nezávislých hodnotiteľov, ešte to bol akademický sochár pán Juraj Čutek. Za hudbu taktiež dvoch, Peter Zagar, vedúci oddelenia edičnej činnosti Hudobného centra v Bratislave, a pán Vladimír Zvara, vedúci katedry hudobnej vedy Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. A za medziodborové aktivity pani magisterka Barbara Gindlová, projektová manažerka v oblasti kultúry a miestnej samosprávy, myslím, že pôsobí v ZMOS. Takže toto bol ten ansambel ľudí, ktorý sa musel stretnúť počas leta s 233 projektmi. Hej, aj Daša Čeripová je medzi nami, ano, jedna z hodnotiteľiek medzi tým prišla. A, tak dobre, Hvorecký sa stal predsedom. Inak teda chcem povedať, že podľa môjho názoru tá ráda, aj
tá hodnotiaca komisia má neuveriteľné kvality. Nechcem to s ničím iným porovnávať, no tak mohol by som to porovnávať napríklad s novou zriadenou rádou pre Fond pre umenie. Neviem, či tá vaša nie je kvalitnejšia, ale to, k tomu to si len takú rečnickú otázku kladiem. A hlavne je naša. A teraz, že tak dobre, a oni vy ste nejakým spôsobom ošetrovali taký ten rámec konfliktu záujmov, pretože my vieme, že sa pohybujeme na malom území, väčšinou ste teda hovorili o ľuďoch, ktorí sami sú výkonnými umelcami alebo teoretikmi, pričom ani pre jedných, ani pre druhých akoby to nevylučuje, že by sa mali možnosť uchádzať o nejaké zdroje sami, alebo niekto, s kým sú nejakým spôsobom spriaznení. Tento problém ste nejakým spôsobom sa pokúšali ošetrovať? Áno, dokonca v štatúte rady, ktorý je napísaný a aj prijatý, a dúfajme, že nám ho podpíše konečne už aj pán Župan, ale myslím, že hej, sme zadefinovali to, ako nakladať so situáciou, kedy sa stretneme, alebo sa hodnotitelia a členovia rady vyskytnú v konflikte záujmov. Aj sme ich o tom informovali a boli ochotní tie podmienky akceptovať. Teda hodnotiteľ ani člen rady nesmie byť sám žiadateľom, ani nemôže byť žiadateľom jemu blízka osoba, tak ako to definuje niektorý zákon, neviem presne číslo. Nejaký predpis. Ocitli sme sa v tej situácii v jednom prípade. Pán Adrian Reiter pri skúmaní žiadosti narazil na žiadosť, kde je v konflikte záujmov a vzdal sa hodnotenia tak ako mu to príkaz, alebo teda odporúčal náš štatút, nie len hodnotenia tohto jedného projektu, ale hodnotenia v oblasti hudba ako takého. Preto sme si vyžiadali druhé hodnotenie a v oblasti hudba sme mali hodnotiteľa pána Petra Zagara a pána Vladimíra Zvaru, ktorí ako jediní vypracovali hodnotenia a úloha Adriana Reitera bola len prezentovať ich hodnotenia na zasadnutí rady. Takže máme to vymyslené tak, aby nestačilo to, že keď sa hlasuje o vašom projekte, tak odídete z miestnosti, ale že skutočne sa pre tú danú konkrétnu výzvu, v ktorej sa ocitnete v konflikte záujmov, sa vzdávate možnosti hodnotiť akýkoľvek projekt. Dobre. To im príde dosť podstatné pre pestovanie, akoby toho, že zbuduje sa niečo na nových základoch a práve v tomto prostredí, ktoré všetci poznáme a ktoré je okrem iného charakteristické tým, že trpí na nedostatok dôvery, a je dôležité mať vyriešené práve tieto akoby aspekty. Je to nový nástroj, rada je novým orgánom. Vy ste povedali obaja, že v konečnom dôsledku, ale rada je tá, ktorá tie projekty vyhodnotí spolu s hodnotiteľmi, ale nakoniec rozhodujú poslanci. V prípade tých menších grantov to ide cez dozorčnú komisiu a potom cez župana, správne? Tie menšie idú priamo k županovi. Idú priamo k županovi. Do 2500. A v prípade, že sa jedná o granty na 2500 eur, tak tie schvaľuje najprv dotačná komisia a potom zastupiteľstvo. A to je to, čo je zase taký ten druhý akoby legitimizačný problém, že prirodzene tá legitimita poslancov sa odvíja od toho, že oni boli zvolení, že získali hlas, získali to svoje postavenie vo voľbách, a takže to ich samozrejme legitimizuje určitým spôsobom myslieť si, že majú právo oni rozhodovať o tom, kam tá podpora pôjde. Ako toto prebiehalo v skutočnosti pri posudzovaní tých projektov? A čo si myslíte, že aký by mali mať vplyv poslanci na to konečné rozhodnutie? No, je ešte k tým, aby bolo všetkým jasné, takzvané malé dotácie do 2500 eur, to sú tie malé vrátane, rada predloží županovi a on ich podpíše, nepodpíše. Župan ešte pred spustením schémy verejne odprisahal pred novinármi, že nevstúpi do toho a zatiaľ slovo dodržal. Naozaj musím potvrdiť to, čo povedala pani riaditeľka, zvláštnym spôsobom, príjemne prekvapujúcim a neuveriteľne vehementným, a v istých momentoch to záležalo len a na ňom a na ňom, či to prejde, sa zasadil aj za stratégiu, aj za dotácie. Tie veľké, na 2500 eur, išli do tej tzv. Dotačnej komisie, kde ich nám pomohol obhajovať Michal Hvorecký ako predseda rady. A musím povedať, že Mišo bol neskutočný bohatier, ale bohatier nielen v tom, že bol chrabrý a statočný, ale aj naozaj bohatier ducha.
a aj veľmi dobrý psychológ, lebo naozaj tá vzorka tých poslancov je veľmi rôzna a naozaj tam videl rôzne také nálady, animozity, pacifikovať, držať to vo vecnej rovine, ale stala sa zvláštna vec. Poslanci proste sa zrazu zaťali a začali postupovať spôsobom, ako boli zvyknutí. Deň pred zasadnutím nám povedali, dajte nám všetkých tých 233 žiadostí, nie len tých 115 či 107. 115 celkovo a z toho okolo 70 veľkých. Veľkých, čiže nie len tých 70 veľkých, čo máme posúdiť, ale všetkých tých 233, my sme museli rýchle spraviť tabuľku a začali s prštekom riadok poriadku. A vyzeralo to, že to bude také, že tomu dáme, tomu odrežeme hlavičku a schováme pod pazušku. My sme úplne zdúpneli a vtedy sa stal zázrak, stal tam človek, ktorý sa volá Martin Jona a povedal, ale ctení kolegovia, veď na zastupiteľstve ste si schválili stratégiu, že toto delegujete to odborné do rúk nejakej rady, a že budete odborné rozhodnutia rešpektovať. A povedal pamätnú vetu, ja na to nezabudnem do smrti. Však pozrite si mená tej rady. Čo meno, to pecka. A začal to menovať. No a tento pán sa volá Martin Jona, ja som ho pojal do svojich modlitieb na dosmrti. A potom sa pridali ďalší dvaja, nejaký taký osvietený, tak áno, skúsme to tento raz posúdiť en bloc. A skončilo to paradoxne z tých 77 či 78 tých projektov, tých veľkých, na 2500, povedali, dobre, tak to schválme en bloc. No nebolo to tak celkom jednoduché, musel tam dojsť župan nejak hasiť vášne, ale s dvomi výhradami. Len cez moju mŕtvolu sozenie na udeľovanie výročných cien. Nedali si za svet vysvetliť, že to nedávajú nejakej soze, ale to je na tzv. Slovenské Grammy, čo je úplne legitimné. A jazzákom nie, lebo však to je bohatý festival. Treba povedať, že pri mnohých rokovaniach poslancov, myslím si, že to neplatí určite iba pre BSK, vstupuje do hry istý prvok iracionality. Nech si o tom myslíme čokoľvek, stáva sa to, je to zrejme ľudské a prirodzené, samozrejme každý z tých poslancov má obrovskú zodpovednosť a je rôznymi formami tlačený do istých vecí, obhajovať isté záujmy a tak ďalej. A čo sa týka týchto dvoch vyradených projektov, naozaj v tom netreba hľadať to, že by poslanci naozaj detailne preštudovali všetky žiadosti a na základe nejakého sformulovateľného odborného názoru by vyhodnotili tieto dva projekty ako nekvalitné. Skutočne tam hralo úlohu to, že sa otvorila téma SOZA, je to veľmi emotívna téma, myslím si, že to o tom ani netreba bližšie hovoriť a tesne pod tým riadkom, kde bola napísaná SOZA, boli napísané jazzáky. Takže jazzáky padli za obeť. Bola to trochu náhoda. My sme to potom samozrejme sa pokúsili nejako vyriešiť. Ale čo je dôležité povedať, výrok dotačnej komisie znel tak, že tieto dva projekty, ktoré oni neodporúčajú podporiť sumami, ktoré navrhla rada, a z toho teda vznikne nejaká rezerva finančných prostriedkov, tak tu poslanci schválili vrátiť naspäť do našej dotačnej schémy. Takže nešla späť do župného rozpočtu, ale zároveň nešla ani medzi tzv. Všeobecné dotácie, ale vrátila sa späť ako keby do rúk rady a do rúk odboru cestovného ruchu a kultúry. Takže my sme potom zorganizovali druhé mimoriadne rokovanie rady a tieto prostriedky boli rozdelené na malé dotácie a išli priamo na podpis županovi. Takže toto sa nám stalo a čo sa bude diať do budúcnosti, dúfajme, že ten precedens tohto prvého ročníka ukázal to, že je spomedzi tých poslancov veľká vôľa do toho nezasahovať a myslíme si, že keď bude tá najbližšia výzva opäť publikovaná, keď bude mať opäť nejakú alokáciu finančných prostriedkov, ktoré nebudú zanedbateľné a keď my budeme naďalej šíriť medzi poslancami ten dobrý chýr, ktorý táto vec vyvolala, vrátanie jej mediálneho ohlasu, ja si myslím, že udržíme ten status minimálne tak, ako teraz, že do toho budú zasahovať vôbec a ak tak naozaj kozmeticky a aj to kozmetické by sme chceli odstrániť. Dostaneme sa aj k tej ďalšej výzve.
Ale stále platí, že tak tí poslanci majú právo, no tak tá ich legitimita je akoby nespochybniteľná. Oni majú aktívny mandát, no, takže no, práve. Je to priam ich povinnosť. A napokon o podpore SOZI alebo Žezových nisie ja myslím svoje, takže... To je úplne to, každého to nie je podstatné právo v tejto chvíli. Dobre. My celý tento rámec, alebo celý tento formát diskusí nazývame, alebo chceme prehlbovať, akoby pestovať určitú kritickú prax. Že aby to celé nevyznievalo iba ako teraz taká óda na to, že máme tu nový nástroj, je tam veľa peňazí, máme čosi, čo sme nemali, tešme sa z toho všetci a všetky problémy kultúry, jej postavenia, jej vnímania, jej ďalšieho financovania, jej udržateľnosti sú týmto zažehnané. Mohlo by to trošku falošne nahrávať v neprospech akoby ďalších štrukturálnych zmien, povedzme na úrovni iných typov samospráv, ako na úrovni povedzme magistrátu alebo jednotlivých mestských častí, čo by podľa môjho názoru mohlo byť trošku aj riskantné, pretože aj z hľadiska toho, aký objem si sa rozhodli do tej dotačnej schémy vložiť, a to teraz hovoríme o sume 400 000 eur, ktorá bola na toho pol roka a ak sa nepletiem, tak na budúci rok sa plánuje, že by malo byť v tej schéme 800 000 eur, čo je naozaj celkom nevídaný objem finančných prostriedkov, tak oproti nule doteraz, tak povediac, je to prakticky nevídané, ono to nebolo úplne nula, tak boli tam nejaké granty na podporu kultúrnej činnosti schované v tej všeobecnej dotačnej schéme. Ale poďme trošku aj k takým výhradám. Začneme pestovať tú kritickú prax a ja to napokon chcem otvoriť aj pre vás ten priestor, milé publikum, aby ste sa takisto pýtali, komentovali a pripomienkovali to, ako sa táto nová schéma nastavuje. Jedna z tých výhrad, ktorá bola artikulovaná, ja to si dovolím aj menovať toho človeka, volá sa Kali Bagala, je to legendárny vydavateľ, ktorý pôsobí v Bratislave 25 rokov, napriek tomu sa nemohol uchádzať z tejto schémy o podporu, pretože jeho trvalé bydlisko, respektíve miesto, kde je zaregistrovaná jeho organizácia, nie je v Bratislave, v Bratislavskom kraji, napriek tomu, že všetku činnosť on vykonáva tu. Je toto naozaj potrebné mať takto striktne zaramcované? Veď tá entita, ktorú on prevádzkuje, občianske združenie, ono neplatí dane, čiže ak by tam malo byť to riziko, že dostane peniaze a dane z toho odvedie do iného kraja, tomu by sa dalo rozumieť, ale veď je jasné, že z tejto činnosti neplynie žiadne platenie daní. Čiže prečo to je také striktné? Prečo niekto, kto v Bratislave pôsobí, napriek tomu, že tu nemá trvalé bydlisko, respektíve teda ten typ subjektu, ktorý on prevádzkuje, nie je zaregistrovaný tu, sa o podporu uchádzať nemôže? Je to vlastne tak, že celá naša dotačná schéma sa riadi malým župným zákonom. Je to tzv. Všeobecne záväzné nariadenie 6/2012 o poskytovaní dotácií, na základe ktorého boli pridelované dotácie aj v minulosti v tej tzv. Všeobecnej dotačnej schéme, nazvíme to. A my sme sa do tohto rámca legislatívneho museli zapasovať. Takže sme museli rešpektovať aj to, že toto všeobecne záväzné nariadenie hovorí, že oprávneným žiadateľom je iba subjekt so sídlom v Bratislavskom kraji. Je to bohužiaľ tak, my sme snívali o tom, že zmeníme toto nariadenie, ale to, koľko by to trvalo a toľko, to, čo by nás to stálo, to, že by sme najmä premeškali tú nesmierne pozitívnu klímu, ktorá sa na župe zrodila pri tvorbe tejto stratégie a možno, že by sme zmeškali aj obdobie veľkej županovej podpory, tak sme sa rozhodli v tomto jednom bode naozaj to nechať tak, ako nám to proste prikazuje župný zákon. Môj osobný názor, nemám veľa skúseností s politikou, naozaj som tam veľmi krátko, ale myslím si, že v prípade, že by existoval obdobný mechanizmus na podporu kultúry na každej župe na Slovensku, tak by vždy žiadateľ v sídle svojej župy mohol právoplatne, transparentne žiadať o prostriedky a v prípade, že jeho projekt bol kvalitný, tak by sa k tej podpore dostal, tak ako je to dúfam u nás. Takže ja pevne verím, že tá naša schéma bude inšpiráciou a výzvou pre ďalšie župy. A celkovo si myslím, že ak žiadate
iba, alebo ak robíte väčšie projekty a žiadate v prvom rade o ministerské granty, aj s Fedorom Blaščákom sme o tom dlho hovorili, môže sa vám stať, že komisia, ktorá hodnotí váš grant na štátnej úrovni, vás až tak dobre nepozná, pretože ste napríklad z úplne iného regiónu, než daní ľudia sediaci v komisii, a preto si myslím, že istá decentralizácia tých grantových schém a možností čerpať granty je podľa mňa dobrá cesta aj pre štátnu politiku. Však to bola, že Bagalu pozná každý. No, no dobre, že... k tomuto ešte možno jedna vec. Teraz bude odporný, hnidopich, úradnícky, byrokratický. Župa môže len to, čo je a takým spôsobom, ako jej to ukladá zákon. Zákon 523 o rozpočtových pravidlách jasne hovorí, že župa nesmie investovať do cudzej činnosti a cudzieho majetku mimo zákonom stanovených prípadov. Jedným z tých prípadov je dotačná schéma, čo si musí župa opäť v súlade s ostatnými všeobecne záväznými predpismi upraviť všeobecne záväzným nariadením. To je ten župný zákon. My by sme ho ani nemohli zmeniť, lebo tie všeobecné zákony, tie finančné, daňové, blablabla, tie celoštátne, vymedzujú istý mantinel, v rámci ktorého je priestor. Ale ten priestor nedáva možnosť podporiť subjekty z inej župy. Áno, ale čiže chceme zmeniť VZN-ko, aby sme mohli mať elektronickú podateľnú. My by sme chceli, ale najprv hej, musíme zmeniť právny systém Slovenskej republiky. Fakt? My nemôžeme zmeniť VZN-ko? VZN-ko môžeme zmeniť, ale len v rámci priestoru, ktoré nám dávajú všeobecne záväzné predpisy. No, čiže to by bola cesta do pekla, to 5 rokov by sme robili niečo, čo by sa nám nepodarilo. Takže je mi ľúto. Nebola iná možnosť a my nemôžeme ako úradníci poručiť zákon ani to od nikoho žiadať. No, tak teraz, čo si, že vytvoril sa nejaký rámec, mali ste prvýkrát možnosť byť konfrontovaní s tým, že ste boli zavalení množstvom projektov, množstvom žiadostí. Je veľmi pravdepodobné, že na jeseň teraz pri tom, ako zverejníte ďalšiu výzvu, ich bude ešte viac. Lebo to je takéto typické obdobie. A keby som sa chcel trošku zamerať na to, že aká bola teda kvalita tých projektov, ktoré prišli, čo to o tej scéne hovorí, bez ohľadu na to, kto je zriadovateľom tých subjektov, aké ste dostali referencie od hodnotiteľov, aké ste dostali referencie od členov rady a možno by sa k tomu mohli vyjadriť aj tu prítomné kolegyne, ktoré boli hodnotiteľkami. Máme tu dve v tejto chvíli, ak sa nepletiem. Čiže čo tá prvá výzva ukázala o tej kvalite? Keď teda hovoríme, že tým kľúčovým kritériom na posudzovanie alebo na rozhodovanie o udelení podpory bola kvalita a nič iné. Že neboli brané do úvahy žiadne akoby vyvažujúce rámce v rámci rozloženia v regióne alebo v rámci rozloženia podpory pre jednotlivé subjekty v jednotlivých žánroch alebo oblastiach. Čo to hovorí o tej kvalite, ktorá prišla? No tak môžeme vychádzať len z toho, že členovia rady, s ktorými sme boli v kontakte a hodnotitelia, nám referovali, že boli príjemne prekvapení, ale asi by to mali povedať oni sami. Áno, toto si myslím, že má pán Šenkirik pravdu. Možno len krátke zhrnutie. Trošku sa to rôznilo v rámci jednotlivých oblastí. Absolútne diametrálne najviac projektov prišlo do oblasti podpora divadla a tanca, kde naozaj mali hodnotitelia, myslím, veľmi ťažkú úlohu. Aj tam napokon bolo vyčlenených najviac prostriedkov, práve vzhľadom na to, že projektov bolo veľký počet a veľmi kvalitné. Ďalšia vec, ktorú som zaznamenala od hodnotiteľov a členov rady, že v oblastiach ochrana kultúrneho dedičstva a ľudová neprofesionálna kultúra prišlo projektov pomerne málo a ich kvalita bola samozrejme v poriadku, ale v porovnaní s ostatnými oblastiami, ako napríklad divadlo, ktoré som spomenula, a ešte hudba, bola tá kvalita trošku nižšia. Takže rôznilo sa to. Ale en bloc sme boli prekvapení tým, že množstvo kvalitných projektov, ktoré by aj členovia rady a hodnotitelia chceli podporiť, presahovalo možnosti schémy. Je predsa len možno ako bývalý pamiatkár, v oblasti kultúrneho dedičstva alebo obnovy nemá zmysel dať niekomu 500 eur, za to sa pamiatka nezrekonštruuje. Čiže tam tí hodnotitelia niekedy
preferovali hlavne to kritérium pri tej vyrovnanej kvalite, či za tú sumu sa niečo zmysluplne urobí, nejaká fáza, etapa rekonštrukcie, reštaurovania a podobne. Čiže tých kritérií odborných sa nám vygenerovalo, alebo im vygenerovalo viacej. Evička, Dáša, nechcete ako hodnotiteľky? Ja chcem teda upozorniť na jednu vec, že keďže to nahrávame celé, aby to, lebo to aj zavesíme, chceme to zverejniť, aby sa aj širší okruh ľudí mohol dostať k tejto debate, tak vás poprosím potom, že ja vám posuniem mikrofón, alebo prípadne môžete byť aj trošku bližšie, aby som nemusel toľko behať a môžete teda sa k tomu vyjadriť. Tak dobrý večer, podvečer, ja som Daša Čiripová, ja som teda hodnotila divadlo, oblasť divadla, kde bolo naozaj, ako hovorí Zuzka, asi 53 žiadosti, ak sa nemýlim, čo bolo teda nesmierne veľa na to, na koľko sme na to mali aj my ako hodnotitelia času, že som teda nespala dve noci, pretože celý ten formulár, ktorý sme mali vypracovať k jednotlivým projektom, bol v podstate pripravený tak, že ani hodnotiteľ ho nemohol nejak veľmi obísť. A ja by som sa potom chcela vás opýtať, že keď teda poviem tú svoju spätnú väzbu na jednu vec, ktorá mi bola veľmi nejasná v podstate, že čo sa potom deje s tými hodnoteniami, ktoré my sme vypracovali, lebo ja som si pri mnohých projektoch dala, myslím, že dosť záležať, čo bolo dosť náročné. Naozaj som na to mala málo času, a teda nie len ja, ale všetci. Ale čo sa týka kvality jednotlivých projektov, bola rôznorodá, ako je to vždy. Mnohé projekty boli urobené veľmi, veľmi narýchlo, to musím povedať otvorene. A bolo to vidieť na tých popisoch. Samozrejme, potom aj tie moje kritériá tam nejakým spôsobom išli iným smerom, teda to hodnotenie sa uberalo iným smerom, ako by možno mohlo. Výhoda bola tá, že mnohé subjekty som poznala, čiže poznám tú tvorbu tých jednotlivých súborov a ľudí, ktorí si žiadosti dávali. Čiže som jednotlivé projekty hodnotila aj z hľadiska nejakej etablovanosti jednotlivých súborov v Bratislave. Ale možno do budúcnosti by bolo dobré upozorniť aj žiadateľov, aby sa nejakým spôsobom, samozrejme musí to asi byť v kritériách postavených od vás, aby sa jednotliví žiadatelia, aby si tie projekty naozaj pripravili poctivejšie. V mnohých prípadoch tam boli hodené vlastne všetky materiály, ktoré si žiadatelia podávali na Ministerstve kultúry, čo samozrejme v tomto prípade, keďže išlo o prvý ročník, teda o tú výzvu prvýkrát, tak asi sa to nedalo ani inak, pretože na to bolo naozaj veľmi málo času aj pre žiadateľov. Takže to je len z mojej strany tie také postrehy, čo som si uvedomila, keď som to hodnotila. Áno, môžem zareagovať krátučko. V najbližšej výzve by sme chceli zaviesť elektronickú podateľňu, teda registračný systém žiadateľa taký, ako ho poznáte napríklad z audiovizuálneho fondu, vrátane zverejňovania hodnotení slovných aj bodových. A taktiež ešte by som chcela povedať, že to, čo si hovorila k tým kritériám. My sme vlastne vo výzve formulovali 5 kritérií, tak ako ich budú hodnotitelia hodnotiť, podľa akých kritérií, aký bodový zisk bude priradený akému kritériu, takže žiadatelia boli informovaní o tom, čo bude rozhodovať, ale myslím si, že k tej možnej nekvalite pri niektorých projektoch naozaj mohla prispieť tá časová tieseň. Aj preto sme včera nám zastupiteľstvo BSK schválilo výnimku z najbližšieho termínu podávania žiadosti. Výzva bude otvorená 2 mesiace.
Teraz to boli 3 týždne, budú to 2 mesiace, takže očakávame, že žiadatelia budú mať naozaj oveľa väčší časový priestor na to, aby žiadosti vyplnili podľa všetkých náležitostí. Výzvu budeme publikovať 30. novembra. To som predbehla, len na to, čo si hovorila. Na toto myslíme, to bola daň za ten časový stres a aj za tú ešte nerozvinutosť všetkých tých elektronických nástrojov, takže chceme, aby to bolo tak, ako to má byť. Ja si potom nasypem toho popolu trochu viacej na hlavu a trochu aj odpoviem na to, ale Evička. Takže dobrý večer. Ja môžem povedať za skúsenosť mne pridelenej oblasti tej ľudovej a neprofesionálnej kultúry, ako bolo povedané, tak môžem aj ja úprimne povedať, že tam som bola trochu prekvapená tou úrovňou aj obsahovou, že vlastne o čo žiadali tie subjekty. A ja osobne, ak môžem povedať, mala som problém s takou kapitolou, kde bolo tam zvlášť teda obce žiadali na vybavenie svojich kultúrnych priestorov ozvučením, alebo nechcem menovať úplne konkrétne tie, dokonca aj veľké investície tam boli žiadané pri jednom kultúrnom subjekte, ktorý je zriadovaný obcov, ale a priznám sa, že ako hodnotiteľ trochu som nevedela, že bolo zadanie vybrať samozrejme tú živú progresívnu kultúru, že naozaj autorské, tak ako to tu bolo spomenuté, ale zrovna v tejto kapitole sa objavilo niekoľko teda žiadostí, ktoré šli naozaj o investíciu do zariadenia. Takže s týmto trochu som ako hodnotiteľ bojovala, ako to hodnotiť, lebo to sú vlastne veľmi rozdielne. Iné je, keď máte folklórny súbor a žiada na rekonštrukcie krojov, odevov, to mi prišlo zmysluplné, pretože naozaj bez toho nemôže ten súbor fungovať. Ale ak obec si dá opraviť pódium napríklad, alebo vybaviť ozvučením kultúrny dom, s týmto som mala ako hodnotiteľ skutočne problém. Ale inak, čo sa týka tiež úrovne tých projektov, bolo veľmi čitateľné, či ten daný subjekt pracuje v grantovej schéme akýmkoľvek spôsobom. Viete, čo to ste prečítali hneď, naozaj tú úroveň. Alebo to bol subjekt, ktorý sa možno naozaj narýchlo prvýkrát uchádza o nejakú podporu. Je pravda, že aj toto zaváži, ale myslím si, že asi všetci, neviem, sa to nemôže hovoriť za všetkých, ale sme sledovali ten obsah, tú kvalitu. Ešte čo ma tak zaražalo, ak teda môžeme pestovať to kritické myslenie, tak skutočne som tam našla niekoľkokrát nezrovnalosti. Ak podával tú žiadosť subjekt teda tej štátom podporovanej kultúry, naozaj zvážiť, že či to je ten prijímateľ tej podpory, pretože štát mu, ja som sama pracovník teda dlhodobo v takejto oblasti a viem, že na toto všetko ja dostávam príspevok, tak tam som takisto veľmi teda citlivo hodnotila naozaj percentuálne, do akej miery tieto kritéria zavážia alebo nie. Takže naozaj, inak ďakujem teda za dôveru, že som teda dostala možnosť, bolo to veľmi zaujímavá skúsenosť, výhrada k tomu časovému hľadisku, ale predpokladám, že na tom pracujete, ale naozaj teda tak ľudovo poviem, klobúk dole. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja chcem teda na margo obidvoch tých výpovedí len konštatovať, že hej, že je obdivuhodné, že ste naozaj mali málo času, no to, ja to nechcem samozrejme celo ospravedlňovať, ale bolo tu vysvetlené, že ten rámec bol strašne taký zrýchlený, celý ten priebeh, aby sa stihli ešte rozdeliť nejaké finančné prostriedky. A je, mňa len teší, že hodnotiteľky, tie 2 z 9, ktoré tu máme, ale som si istý, že aj tí ostatní tomu pristupovali rovnako, tomu venovali naozaj veľmi veľa času a boli pritom veľmi poctivé. Mňa z toho upotali, viem, že chcel si aj ty na to ešte reagovať a podobne a určite na to budete reagovať obaja, ale taká tá dôležitá otázka, na ktorú ste vy už, Zuzana, čiastočne zodpovedali, že čo sa teraz stane s tými písomnými hodnoteniami hodnotiteľov, a ja ju doplním a rozšírim ešte o otázku, či by aj nepodporené subjekty nemali dostať slovné hodnotenie, prečo tú podporu nezískali. A potom ten rámec, ktorý tu bol povedaný v tej druhej odpovedi, že teda to súvisí už s tým, že naozaj ako je tá scéna nastavená, čo tá schéma nastavená, čo sú jej priority. Či je teda prioritou podporovať rozvoj infraštruktúry, alebo je prioritou podporovať naozaj tie živé prejavy kultúry a umenia. A ako teda ako plánujete s týmito skúsenostiami možno že naložiť pri tej ďalšej výzve? K tomu zverejňovaniu. Áno, my by sme chceli, aby to bolo tak, ja teda mám
pomerne čerstvú skúsenosť audiovizuálneho fondu, preto sa ospravedlňujem, že to k tomu prirovnávam, ale naozaj, že bude mať každý žiadateľ, ktorý podal žiadosť, možnosť rozkliknúť svoje hodnotenie i v prípade, že mu nebola pridelená dotácia. Takže toto by sme chceli spraviť, aj to myslím spravíme, tam o tom nie je pochyb. A čo sa týka tej druhej otázky, táto výzva bola nastavená tak, že priorizuje živú a progresívnu kultúru, to znamená, že aj ako hovorila pani magisterka Ševčíková, tiež k tomu pristupovala ako hodnotiteľka tak, že vnímala toto ako prioritu, alebo teda nejaké filozofické kritérium, nazvime to. Takže takto by sme chceli postupovať aj naďalej. Samozrejme zvažujeme, čo s tým, že oprávnenými nákladmi sú aj, je aj nejaké zariadenie a vybavenie a predsa len vieme, že to mnohým subjektom nesmierne pomáha. Takže práve teraz hútame nad tým, ako sa s tým vysporiadať, či neurobiť samostatnú podchlievik na infraštruktúru zariadení, ale ešte to nemáme úplne sformulované, preto by sme to neradi predbiehali. Ale ja mám takú paradoxne doplňujúcu otázku, pretože ono by sa mohlo zdať, že lepšie ako podporovať infraštruktúru alebo prevádzku je lepšie podporovať tú živú kultúru, ale napríklad pre tie subjekty, ktoré nie sú zriadované krajom, štátom, obcov, sú tak povediať nezávislé, je práve toto problémom, pretože všetky tie grantové schémy sú kreované takým spôsobom, že chcú, aby realizovali len projekty a práve to je pre tieto subjekty a z hľadiska ich udržateľnosti je práve problém, ako zabezpečiť efektívnu prevádzku. Čiže ono to je akoby, nie je to také jednoduché na druhej presne strane. Tak. A že potom, keď teda poskytovať prevádzkové náklady, tak komu? Kto je ten oprávnený príjmateľ na tieto akoby platby? No, budeme vďační za akúkoľvek pomoc, ako rozglúsknúť tento oriešok. Vlastne my sme k tomu, že sme vôbec otvorili tú schému aj budovaniu tej infraštruktúre, došli vo vzájomnom dialógu. My sme pôvodne veľmi ani nechceli, ale je svätá pravda, že keď niekto chce hrať divadlo, musí mať javisko, musí mať svetelnú javiskovú techniku a tak ďalej, a tak ďalej. Súvisí s tým aj ďalší problém, ktorý nám prakticky vyskočil, že keď niekto má robiť tú živú kultúru, nesmie zomrieť od hladu. No a to viete, to bolo najväčšie. V žiadnom prípade nie personálne náklady. No a to je taká tá hádka, kde nás podržal náš právny odbor a povedal, že pokiaľ to budú dohody autorské alebo faktúry... Autorské zmluvy. Ja. Autorské zmluvy. Že sa to nebude považovať za personálne náklady, čiže pracovnoprávny vzťah a že to prejde. Čiže toto sú také tie problémy, ktoré neviem vám nikomu zodpovedať v tento moment. To je čosi, za čo budeme vďační za každú múdru radu. Hľadáme tú cestu naozaj, pretože si myslíme, že viete, napríklad je taká tendencia, teraz to hovorím ako žiadateľ, nie ako riaditeľka odboru kultúry, že musíte žiadať oveľa, oveľa, oveľa viac, lebo oni vám nikdy nedajú všetko to, čo žiadate. Čiže už automaticky sa generuje... To sú tie typy a triky. Že napríklad ja si myslím, že toto nie je správne, že už len z povahy veci vyplýva, že sa generuje nejaký druh takého ako pozitívneho podvodu. Hej, prečo? To tiež nie je podľa mňa správne. Plus, napríklad, musíte žiadať iba na projekty a iba teda na tú samotnú tvorbu, na tú samotnú aktivitu. Ale zažiadate si tak, aby vám z toho ešte možno vyšiel niekde kúpiť nejaký skener. No, prečo to tak je? Prečo nemôžeme povedať, že sa dá žiadať aj na to a má to nejaké svoje proste kolónky? Takže práve tento rebus sa snažíme rozlúsknuť, lebo si naozaj nemyslíme, že by tie schémy mali nútiť žiadateľov k tomu, aby hľadali tipy a triky. Ešte možno taká vec, že sú obce, napríklad Zálesie, kúsok za Ivánkou, ktoré cez tú infraštruktúru, tá obec, že má nejaké to technické vybavenie, zastrešuje strašne veľa úžasných treťosektorových, nezávislých, neviem akých subjektov, čiže tam je to strašne dobrá investícia. Tam naozaj to poslúži mnoho ľuďom a nie je to tak veľa peňazí. Čiže nie je tak jednoduché dospieť k nejakému kľúču univerzálnemu, spravodlivému, múdremu. Ale snažíme sa. Dobre. Pekné, že sa snažíte. Tak sa niečo opýtajte aj vy, alebo nielen, že opýtajte, my sme to avizovali už v tom pozvaní, keďže vytvárame ten diskusný priestor, nie je to len preto, aby ste sa pýtali. Toto nie je informačný seminár o grantovej schéme, toto je naozaj otvorený priestor na to, aby sme tak trochu participatívnym spôsobom mohli
zapojiť do toho, ako by tá schéma mohla fungovať, ale to ešte neznamená, že to tak musí byť. Čiže nie len priestor na otázky, ale aj priestor na pripomienky, odporúčania, komentáre, čokoľvek, čo máte na srdci, prosím, kľudne artikulujte. Nech sa páči. No, skôr ako sa spýtam ešte, ja by som chcel veľmi pekne poďakovať za to, že plánujete teda zverejňovať tie posudky, čo teda nie každý robí a považujem to za dosť problematické pri niektorých grantoch, napríklad čo sa týka Vyšegrádskeho grantu, kde teda človek si fakt nikdy nie je ničím istý a nedokáže od nich dokonca získať ani odozvu, čo vlastne bolo zlé alebo čo by sa malo zmeniť, aby tú dotáciu získal, čiže toto ja teda fakt veľmi oceňujem. A teda k tej otázke, v tej ďalšej výzve sa budú nejakým spôsobom obmieniať tie komisie alebo tí odborní hodnotitelia. Hlavne teda pýtam sa v súvislosti s tým, že pokiaľ nám bola, dajme tomu, udelená nejaká dotácia v prvom kole alebo v prvej výzve a budeme sa hlásiť na tú druhú, tak vy ste vraveli, že tým kritériom je v prvom rade kvalita a nič iné. A teda poprvé budú sa obmieniať tie komisie a po druhé, akým spôsobom teda zabezpečíte alebo sa budete snažiť ošetriť to, aby si tá komisia nepovedala, že ty to žiadali v prvom kole a v druhom kole žiadajú znova a prečo teda neuprednostniť niekoho iného. Respektíve, ak teda by sa plánoval niekto uprednostniť, tak či sa teda budú meniť, dajme tomu, nejak pravidlá a preferencie pre tie dotácie v súvislosti s opakovaným udelením dotácie? Ďakujem za veľmi dobrú otázku. To je skvelá otázka. Štatút Rady BSK pre kultúru a umenie hovorí, že členovia rady sú menovaní na obdobie 2 rokov. Takže tých 9 členov rady bude, ak náhodou nebudú z toho unavení a neodstúpia, dúfame, že nie, tak ešte 2 roky budú aj hodnotiť a aj posudzovať žiadosti na vzájomnom rokovaní diskusnom. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou, priznávam sa, nemáme to ešte dokonale prežuté, takže ak poviem niečo, čo o mesiac zmeníme, tak vopred sa za to ospravedlňujem, ale naša úvodná úvaha bola taká, že tí, ktorí sa točia v priebehu tých 2 rokov, sú práve hodnotitelia. Aby sme dosiahli to, že na ten istý, na projekt od toho istého žiadateľa príde nový názor. Aby sa nestalo to, čo ste spomínali vy, že títo už dostali minule, tým už nedávajme, ale aby sa nestalo zároveň aj to, že títo dostali minule, tí sú dobrí, dajme im bez ohľadu na to, čo napísali. Takže takto by sme to chceli ošetriť. Ja zdôrazním, že zatiaľ je to stále len úvaha. Nehovorím, že sme už to nejak sa s tým absolútne identifikovali, ale je to jedna z možností veľmi racionálnych. Možno ešte na to zverejňovanie, to je to, čo som povedal, že si nasypem trošku popola na hlavu. Naozaj máme pocit viny, že toto sme nezvládli, ale tie hodnotenia u jednotlivých hodnotiteľov a u jednotlivých členov rady boli tak dosť nekonzistentné, že tam si musíme tiež stanoviť nejaké pravidlá, aby to bola jasná správa, veľmi zrozumiteľná. Tak samozrejme, je jednoduché povedať, niekomu nebolo dosť peňazí. No ale to asi nie je odpoveď, ktorá by niekoho uspokojila. Takže toto si ešte budeme musieť vyriešiť. A naozaj aj tí členovia rady, aj tí hodnotitelia, bola to aj ich pripomienka, že to považujú za korektné. Áno, my sme o tom, teda členovia rady o tom hlasovali na prvom zasadnutí, chceli zverejniť ešte aj toto kolo hodnotení, ale niektorí z nich mali naozaj obavy, že nemali čas vyplniť úplne konzistentne ten formulár. To neznamená, že si nedali námahu s bodovým hodnotením, ale napríklad nepripojili slovné, takže potom sa oni konsenzom uzniesli na tom, že tento rok ešte nezverejňujme a od budúceho roka aj so slovným, aj s bodovým. No, boli 2 možnosti. Alebo to doplnia a zverejníme, ale to by bol podvod. A povedali sme si, že nezačneme nejakú novú dotačnú schému tým, že začneme klamať. Tak sme si povedali nie. Tak povedzme radšej pravdu, toto sme nezvládli. No však je to pekné, že sa takto priznávate. Ja by som vlastne ešte upozornil na jeden aspekt, ktorý v tej otázke záznel, že či teda niekto, kto získal finančnú podporu v prvom kole, sa nemá obávať, že ju nedostane v druhom kole len preto, lebo už bol raz podporený. Že takýto
rámec akoby nepredpokladáte, že by ste mali zaviesť takýto úzus? Naopak, ono, tam ten piaty bod tých kritérií, ktorý znie renomé žiadateľa, si myslím, že v prípade, že ste dostali dotáciu v predchádzajúcej výzve, tak pevne veríme, že vám to pomohlo zorganizovať dobrý projekt a zvyšuje sa vaše renomé žiadateľa. Takže skôr naopak. No, možno by som sa vrátil k tej stratégii, kde na margo tejto dotačnej schémy jeden z cieľov je vytvoriť nejaký rámec aj toho viacročného kontinuálneho financovania, ktoré na Slovensku chýba, lebo nech robíte akýkoľvek dobrý projekt, neviete, čo bude budúci rok. Takže v tomto zmysle, ak preukáže ten žiadateľ a bude v podstate jeho projektu a takto tí hodnotitelia a tí členovia rady prečítajú, tak skôr by sme my boli radi, keby mali jedno z kritérií, že to, čo treba kontinuálne podporiť, že by to aj podporili. Treba podporovať viacročné projekty, to je ďalšia veľká téma, veľmi dôležitá. Myslím, že Fond na podporu umenia má kategóriu viacročné, ako keby nejakej kontinuálnej podpory nejakého subjektu. Očakáva sa to? Áno. Pre nás je to problém práve kvôli župným obmedzeniam. Viete, že musíte každý rok všetko vyúčtovať, ale tiež akože sa nad tým veľmi intenzívne zamýšľame, pretože si myslíme, že etablované subjekty aj najmä nezávislej kultúrnej scény, teda nezriadovanej, by sa mali dostať aj k takémuto typu prostriedkov, pretože na čom máme potom stavať to gro, to jadro tej keby župnej alebo metropolitnej kultúry, ak nie na podpore subjektov, ktorí svojou dlhoročnou činnosťou ukazujú, že nejako rozvíjajú ten kultúrny priestor a dokonca majú nejakých nasledovníkov a tak ďalej a tak ďalej. Takže tiež na týmto fakt intenzívne rozmýšľame. Možno ešte jedna taká kritická sebareflexia, aby som bol kritický, že boli sme málo takí konzekventní pri splnení tých formálnych podmienok žiadosti. Isté prílohy majú byť originály a ja neviem čo všetko. My sme vychádzali z toho časového tlaku a niečo nemohli tí žiadatelia splniť. Viete, že niektoré inštitúcie vám vydajú potvrdenia v lehote 30 dní a podobne, toľko času nebolo. Škaredo sa nám to vrátilo, že z niektorých to mučíme doteraz, alebo sme mučili a trošku nám to ako pridalo roboty a hlavne tí kolegovia, ktorí to administrujú, už padajú na nosu tam od rána do večera a možno nám to o nejaký ten týždeň posunulo to podpisovanie zmluv, ale na to by bolo liekom práve tá elektronická podateľňa, ktorá toho žiadateľa nepustí ďalej, keď čo si nesplní. Nech sa páči. Dobrý večer, Maja Rojko. Ďakujem za všetko, čo robíte. Vyzerá to, že to bude úplne skvelé, perfektné, strašne vám držím palce. Ale moja otázka je hlavne aj z takej skúsenosti, ako moc tých grantov sme my nestihli vyčerpať. Váš sme vôbec nestihli. Ale určite by sme to chceli skúsiť na ten ďalší ročník. Ale moja otázka je hlavne, že bude nejaký mechanizmus kontroly alebo niečo, lebo mám pocit, že veľakrát síce isté skupiny ľudí dostanú granty, ale sú naozaj škaredo zneužívané. Čiže moja otázka je, že alebo aj mám taký pocit, že keď sa niečo v konečnom dôsledku nekontroluje aspoň trochu, alebo teda nie je nejaká spätná väzba a ten pocit toho, že naozaj niekto ešte nad tým celým je, že či bude existovať skrátka nejaký mechanizmus kontroly. Díky. Jasné. Ahoj, Majka. Každopádne zmluva o poskytnutí dotácie, ktorá stojí na konci celej tej cesty podania žiadosti až po jej úspešné schválenie, zavezuje žiadateľa k detailnému vyúčtovaniu, ktoré sa musí ako keby lícovať s rozpočtom predloženým v žiadosti. Takže toto je ten základný mechanizmus, ale všetci vieme, a myslím si, že to platí pre úplne všetky granty, vrátane ministerských audiovizuálneho fondu, že zohnať si proste v pohode opečiatkovanú faktúru naozaj vie úplne každý. Takže vymyslieť nejaký mechanizmus, ktorý by odhalil tých, ktorí tie granty dokážu zneužívať. Ja neviem, že či sa to vôbec podarilo ešte na štátnej úrovni. No však mali sme aj kauzy, nie? Veď akoby boli pridelované prostriedky niekomu, kto ich získal napríklad na vydanie knihy a tá kniha nikdy nevyšla a napriek tomu akoby to bolo v poriadku, tak povedia, tak to sú také tie vážnejšie kauzy, o ktorých všetci vieme, alebo teda aspoň tá zainteresovaná obec o nich niečo vie, alebo boli kauzy
presne, že samotný člen hodnotiacej komisie dostal akoby podporu, pretože keď sa hodnotil jeho projekt, tak išiel za dvere. To je to obľúbené slovenské chodenie za dvere. Tu sa, nechodí, to my tu sa nechodí za dvere, za trest, ale za odmenu, tak on si za dverami počká, kedy sa ten jeho grant schváli a potom sa vráti. Ja si myslím, že to aj tak všetko, možno, že teraz to bude znieť naivne, čo poviem, ale ja si myslím, že to všetko vždy stojí a padá na tom, že tí ľudia, ktorí to robia, že im to nie je jedno. Teraz tým myslím konkrétne nás. Pretože proste, keď sa pozriete na tie faktúry a dáte si tú námahu vyslovene vlastnú, osobnú, ku ktorej vás nezavezuje nejaký úväzok na bratislavskej župe, tak na to proste prídete. Čiže a my sme tí, ktorým to fakt nie je jedno. Ale či je to opreté o proste mechanizmus vnútorného auditu a či na to pošleme nášho interného kontrolóra, ja si myslím, že v tomto ako keby nevezí. My to nebudeme mať celkom jednoduché s tým zúčtovávaním. Ako jednak to bude sizifovská robota. No vy hlavne s tým nemáte doteraz žiadnu skúsenosť, akoby takú, alebo teda v takomto rozmere, čiže to je pre vás tiež nová vec. Hej, ale nás trošku trápia aj iné oddelenia, odbory, právne, finančné a podobne, ktorí nám snáď aj pomôžu, pretože tí majú zase skúsenosti s tou všeobecnou dotačnou schémou. Ináč som veľmi vďačný za to, lebo to je strašne férové, že aj z tej druhej strany seba kritické niečo odznie, lebo je to realita. Urobíme to, ako najlepšie budeme vedieť. Ja ešte potrebujem jednu vec povedať, kým zabudnem, prosím vás. Odznelo tu, že tohto roku sme teda od toho júna, a respektíve od septembra, kedy nám to schválilo zastupiteľstvo, do konca roka mali 400 tisíc, že 30.11. zverejníme výzvu na budúci rok. Predkladať žiadosti sa budú môcť do 1. februára 2016, aby bol nejaký čas, aj aby sme my zúčtovali tých predtým, ale hlavne pre oprávnených žiadateľov, aby naraz nemuseli písať projekt a zúčtovať predsa len nejaká časová rezerva. Aj aby sme si to trošku premysleli, možno aj na základe spätnej väzby, ale prosím vás, aby sme boli absolútne korektní. Nám toto schválilo v stredu zastupiteľstvo, tieto termíny. Zatiaľ nie je schválený rozpočet Bratislavského samosprávneho kraja a zatiaľ nepoznáme sumu. Takže aby nevznikol mylný dojem, aby sme neprepíjali toho vlka, či nejedli toho medveďa, ktorého sme ešte nezastrelili. Nevieme, koľko budeme mať peňazí. Bojujeme jak levy. Bojujeme silne a máme možnosť chytiť župana za slovo, lebo teda všetci sme pri tom boli, keď hovoril o tom, že tá suma bude dvojnásobná. Takže dúfame, že zatiaľ naozaj sa nám pri celej tejto stratégii a všetkom, čo s ňou súvisí, županovo slovo platilo. Veríme, že to tak bude. Samozrejme, otvorene sa priznávame, nepodceníme, ale ako hovoril pán Šenkirik, tak suma ešte nie je istá a dúfame, že to... My sme chceli ešte viac, aby sme vám povedali, že bojujeme ešte o viac. Hej. Ja chcem povedať, že oni obaja sú chorí, aby ste vedeli. Oni neboli dnes ani v práci, možno aj viacero dní. Obaja sú chorí a preto sem prišli, lebo to slúbili, tak za to vám patrí vďaka. A chcem využiť smerom k vám a ponúknuť vám priestor na možno posledné otázky, návrhy. Ak nie je nikto iný, tak nech sa páči. Mňa by ešte celkom zaujímala periodicita s akou pravidelnosťou, lebo tieto dve výzvy boli vlastne, alebo teda respektíve budú celkom blízko k sebe. A ja neviem, raz za 4 roka, raz za pol roka, podľa toho sa potom vlastne budú asi odvieť aj žiadosti, aj nejaké dlhodobé plánovanie a možno kedy by sme sa mohli dočkať tej dlhodobejšej podpory. No, my ideme stále vo výnimočnom režime, tým, že nám v júni schválili zastupiteľstvo, na tento rok dali peniaze. Stále nás rámcujú tie všeobecné predpisy a ten župný zákon, to VZN, čo je všeobecne záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2012. A to hovorí, že dotácie, keď chce niekto požiadať o tú veľkú, nad 2500, musíš na budúci rok žiadať do 15. novembra tohto roku, ja to tak lapidárne poviem. Čiže do 15. novembra 2015, podľa toho VZN, musia požiadať ľudia o dotáciu na budúci rok. Preto sme my žiadali o výnimku z tohto termínu, lebo zastupiteľstvo je zmocnené v tom VZN dať výnimku z tohto termínu.
a prebehne táto výnimka, čiže celý budúci rok 2016 je jedine táto výzva, ktorá bude zverejnená v roku 30.11.2015. To je na celý rok 2016, na celý budúci rok. A v budúcnosti už bude platiť tá všeobecná dikcia toho VZN-ka, že vždy do 15. novembra musíte požiadať o peniaze na budúci rok. Tým sa dostaneme do synchronu a prestaneme liesť všetkým na nervy s tým, že furt chceme nejakú výnimku. Plán je taký, že jedna výzva na rok. Uvidíme, ako to pôjde, keď budeme mať elektronickú podateľňu, ako rýchlo budeme schopní tej administrácie. Našim snom by bolo mať minimálne dve ročne, aby sme mali dve výzvy za každý rok. Vieme, že v 16. roku to určite nezvládneme. Uvidíme, aké budú skúsenosti, keď nabehneme na elektronický systém a dúfajme, že v 17. 18. rok, neviem to dopred odhadnúť, ale že budeme schopní generovať dve výzvy. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Ja sa volám Púhová a robíme kultúru pre mládež a pre mladých do 35 rokov. A náš program sa opakuje prakticky akože každý rok. To znamená, jak som vysítila, že nemôžeme, keď máme podobný program na budúci rok, že títo už dostali minulý rok, tak tým nedáme. Tak to musíme meniť, alebo... Ja si myslím, že nie. To je to, čo by sme chceli, aby fungovalo, že ak je niečo, nejaký projekt, ktorý spočíva na tom, že rok čo rok sa opakuje, dáva nejaké príležitosti a tak ďalej a je dobrý, tak to nie je prekážka, aby bol podporený opakovane. Je to na rozhodnutí, jak to vy argumentujete a jak presvedčíte tých hodnotiteľov a jak ich okúzlite. Že uveria tomu, že to je dobrý projekt a že ho treba opakovane podporiť. Čiže aj na tom, ako bude spracovaný ten projekt a vyargumentovaný. Keď si to vezmete, tak vlastne každý etablovaný festival je opakovanie toho istého modelu s iným programom. Takže žiadny problém. No, takže to sa vlastne potvrdzuje, opakovanie to zaznelo. A možno, že to bolo práve povedané taká tá dôležitá vec, že keď niekto robí, tak povediac, pracuje s prístupom ku kultúre pre nejakú skupinu, v tom prípade mladých ľudí do nejakého veku, že to je potenciálne možno aj tá ohrozená skupina, inak v inom prípade možno, že znie s úplne optimálnym prístupom ku kultúre, že to sú práve tie veci, ktoré možno, že treba tiež zvažovať. A možno, že je potom práve otázka, či ich treba zvažovať v rámci grantovej schémy, aby sa tam potom nebili tie princípy. Keď jeden princíp je, že hovoríme, že iba tá najvyššia kvalita bude podporená a to si myslím, že práve sú tie veci a že ten záber tej problematiky je oveľa širší, ako my sme dnes dokázali postihnúť, pretože dotačná schéma je iba jeden z nástrojov na to, ako podporovať kultúru, nemôže byť napokon jediným. Stále to je nejaká súťaž a stále to je akoby takéto, že kvalitovo dopytované projekty. A to je práve to, čo akoby, že tých otázok je stále dosť veľa. To len chcem tým naznačiť, akoby celkovo. No. O tom sme už ale hovorili, že ono aj to rozhodovanie vygeneruje nejaké kritéria, napríklad pri tých pamiatkách, radšej niečo dokončíme. A navyše to je strašne šmiklavý terén, vôbec formulácia, najvyššia kvalita. Čo je najvyššia kvalita v neprofesionálnej kultúre? Najviac profesionálna, neprofesionálna kultúra. Hej, že áno, hej. Ale to už je aj na tých členoch rady, samozrejme. Áno, je to tak, my sme si uvedomili, aj sme o tom diskutovali napríklad s Fedorom Blaščákom, že v momente, keď máte taký veľký previs medzi žiadanou sumou a tou, ktorú ste schopní poskytnúť, ako sme mali my, čiže 1 800 000 eur, aj čosi voči 400 000 eur, tak niekde je problém. Signalizuje to, že nejaký vážny problém. Áno, vážny problém. Buď naozaj to prostredie je také, že má obrovské kultúrne dianie, ktoré nemá príležitosť sa dofinancovať z dostatočného množstva zdrojov, alebo nebodaj sa môže stať aj to, že máte zle napísanú výzvu. To všetko sú možné vysvetlenia, čiže naozaj sa s tým zápasíme, aby sme všetky tie muchy vychytali, aby sme našli ten spôsob, ako to naformulovať správne. Presne aj to, čo teraz hovoril pán Smieška, napríklad kultúra ako nástroj sociálnej inklúzie v rôznych podobách by mohla byť samostatnou výzvou s jednou generovanou, teraz jednou postulovanou
stanovenou prioritou. Prečo nie? Hej, je to úplne niečo iné a veľmi dôležité a nedá sa to úplne vložiť do jedného vreca s progresívnou a živou kultúrou. Čiže presne pred týmito otázkami stojíme a naozaj sa tým trápime a chceli by sme to už v tej najbližšej výzve aspoň nejako čiastkovo sa v tom hľadaní tej správnej citácie výzvy posunúť ďalej. Ďakujem, dobrý večer. Ja sa chcem spýtať, že či bude prebiehať nejaká celková evaluácia tých podporených projektov, okrem vyúčtovania z nejakej kvalitatívnej stránky. To je, inak povedané, to je to, čo je tiež veľmi dôležitá otázka, pretože jedna vec je, že či niekto správne vyúčtuje, či nezdefrauduje. A druhá vec je, či naozaj kvalitatívne naplnil to, čo do neho tá hodnotiaca komisia vložila. A to je to, čo napríklad, že nás naučila tá prevádzka dotačnej schémy ministerstva kultúry, že toto akoby nikto nesleduje. A takže to je zase veľmi, veľmi dobre formulovaná otázka, ako toto docieliť. To je, blížime sa fakt k ťažkým témam, lebo toto je extrémne ťažké. Samozrejme, že ten žiadateľ musí predložiť kompletnú dokumentáciu, foto, video, nie len preto, aby sme sa pozreli, či tam dali erb čo to tam, s jeleňom logo BSK, ale aby sme sa nejak nahliadli do toho, ako to podujatie vyzeralo. My sme rozmýšľali nad tým, že by sme si rozdelili tie podujatia tak, že by sme na nejakú časť išli my, na nejakú časť poslali, poprosili našich hodnotiteľov, ale keď sme si to všetko dali dohromady a dali ten kalendár, spísali, tak tie podujatia sa niekedy úplne fatálne prekrývajú a je to fyzicky takmer nemožné. Čiže ja úplne úprimne hovorím, že ja neviem na toto odpovedať. Ako sa to dá, ako to treba spraviť. Fakt. Votusio. Ja to, že existuje taký rámec jeden, ktorý sa volá takzvané, že deliberatívne komisie. Oni ale vyžadujú to, čo ste vy spochybnili, že chcete tam práve zabezpečiť cirkuláciu pre tých hodnotiteľov. Oni vyžadujú práve, že permanentné komisie, ktoré sú potom širšie a ktoré naozaj sa zameriavajú nielen na ad hoc hodnotenie, prišiel projekt, dohodnotím a to je tým moja práca skončila, ale akoby, že sú súčasťou akoby toho rámca akoby reflexie vývinu toho projektu akoby aj do budúcnosti, že zase tiež neobjavujeme teplú vodu, ako takéto niečo jestvuje, že určite sa je čím inšpirovať. A zase na druhej strane o vás treba povedať, že vy sa radi necháte inšpirovať, čiže akoby to možno, že bude priestor na ďalšiu diskusiu, ako aj tieto rámce nejak postihnúť. Možno. No, ja teraz budem úplne úprimne, nechcem vyzerať ako taký uznojený úradníček, ktorý sa sťažuje. Zostalo nás presne toľko, ako nás bolo. A na tú všeobecnú dotačnú schému, ktorú predtým mala župa, kde bolo všetko, chodníky, škôlky, aj dni zelá vstupavé, aj ja neviem čo všetko, sem tam nejaké aj iné kultúrne. Naozaj aj oprava ciest, až to ste spomínali. Áno, áno. A tam boli dvaja úradníci, ktorí nerobili nič iné celý rok. No a u nás to vlastne dvom ľuďom padlo za krk, a zhustené do 2-3 mesiacov. Však máte toho jedného mladého človeka, ktorého ste tam dostali. Áno, to je super. Dokonca no. Musím povedať, že on je odborník, lebo on je DOTT, má titul. A my sme dlho nevedeli, čo to je, a potom sme prišli na to, že je dotátor, že on je expert na dotácie. On vyštudoval divadelnú vedu vo Florencii a teraz je PhD študent na VŠMU, takže s touto kvalifikáciou on sa nechal prehovoriť ísť robiť na BSK. To je, ja neviem, že či existuje dostatočný počet odčenášov, ktoré by som sa mohla za neho pomodliť. Hej, a chalan je tam každý deň do 6:00, napriek tomu, že má nádhernú frajerku a padá na nos. A, takže ako fajn, všetko fajn, ale musíme vymysleť a ukázalo sa, že už túto agendu, ak nám nepomôžu nejakou aspoň polúveskovou silou, tak nezvládneme. Ale ďakujeme veľmi pekne za inšpiráciu. To mi nenapadlo, že môže vzniknúť ako keby stály zbor nejakých týchto kultúrnych agentov, ktorí to budú chodiť pozerať a budú nejako zaviazaní k tomu, aby to hodnotili. To je výborné. Ďakujeme. No však ale nie len ten váš dotátor, aj vy dvaja ste tak trošku akoby z iného vesmíru, určite nie ste typickým príkladom úradníckeho stavu. Vďaka vám obom za to, že trochu
naštrbujete alebo významným spôsobom meníte pohľad na kultúru, ktorá je v tomto prostredí stále čiastočne vnímaná ako určitá nadstavba, hobby alebo voľnočasová aktivita. Vďaka, že ste napriek chorobe sem prišli a že ste zodpovedali na tie otázky. Ja už to ako asi to predznačuje, že blížime sa nezvratne k záveru dnešného stretnutia. Chcem vám veľmi pekne poďakovať, že ste prišli. Chcem poďakovať veľmi pekne vám, že ste prišli na tretiu diskusiu v rámci série Kuba Talks, prostredníctvom ktorej chceme, ako som už povedal, pestovať kritickú prax trochu v prostredí, v ktorom sa ocitáme, a to prostredie teda užšie alebo širšie súvisí s kultúrou a umením, takisto ako aj tento priestor. Keďže sa to celé zaznamenávalo, za čo ďakujeme nášmu kamarátovi Janovi Šebíkovi, budete mať možnosť si to aj pozrieť na YouTube, kto by to už zase chcel pozerať znova však. Ale môžete o tom povedať ďalším, ktorí by o to prípadne mali záujem, že to zavesíme na YouTube A4. Kto by mal záujem v tomto priestore ostať, občerstviť sa niečím v kaviarni, môže pretrvať až do 8.00, kedy začína predstavenie divadla Skrat dole v sále s názvom Delúzia. Ráno o 8.00? O 20.00, no tak 8.00 je stále v poriadku, keď poviem. Ja som chorý, mňa neber vás. Pijem. Dobre. A toto bola Zuzana Šajgalíková. Ďakujem pekne. To bol Rastislav Šenkirík. Ďakujem za pozvanie, za spoluprácu, vám za fantastické podnety, ktoré sú fakt k veci. Pekný večer. Ja som Bohdan Smieška, oni sú BSK, ja som tak trochu A4 a vy majte všetci pekný večer.